Wing Chun je jeden zo štýlov shaolinského kung fu, ale nie je taký klasický, nie sú tam hlboké postoje, žiadne výskoky do vzduchu, otočky a podobné veci. Žiadne oblúkové háky, oblúkové kopy, všetko priame pohyby. Je to taký jednoduchý štýl, kde sa človek snažiť alebo môže čo najrýchlejšie naučiť bojovať. Wing Chun je špecifický tým, že robí súčasne obranu s útokom. A to znamená, keď prichádza nejaký úder zároveň hneď ho blokujem aj úderom súčasne. To znamená, nemusím sa najskôr schovať, zablokovať a potom zaútočiť, ale je to naraz a z toho ťaží. Čiže tým pádom vie sa k tomu superovi viac približiť, viac nalepiť na telo. A keď by bol človek, ktorý je ľahší alebo menej zdatný fyzicky, tak musí útočiť na tie časti tela, ktoré sú najviac zraniteľné. To znamená do krku, aj do očí a tak ďalej. Nie je to fyzicky náročné, to znamená, nemusí mať nejaké veľké svaly vytrenované, nemusí mať nejakú extrémnu kondičku, lebo toho supera väčšinou zloží za 5-10 sekúnd, lebo je to naozaj na telo a rýchle po sebe naväzujúce údery. Musia mať obuchané ruky, pevné zápestia, aby keď sa naučí rýchlosť, tvrdosť úderu, tak to musí aj udržať to telo. To znamená, že ak on cvičenie bude trénovať iba rýchlosť úderu a nebude trénovať prieraznosť, nebude trénovať obuchávanie rúk, aby spevnilo to telo, tak on pri nejakom prvom kontakte, kde dá rýchly a tvrdý úder, tak si zlomí zápestie alebo si zlomí ruku. Prvý kontakt, ktorý k sebe spravíme, alebo teraz ako na seba reagujeme zrakom. Ja vidím jeho, on vidí mňa, podľa toho, ako stojím, podľa toho, aké mám ťažisko, ako mám rozpoložené ruky, tak podľa toho on si vytvára akciu. Ako náhle ale do seba zaútočíme, to znamená, urobí sa prvý kontakt, urobí nejaký úder, hej, ja urobím blok, zastavíme sa, teraz už prechádzame do kontaktu a reagujem na ňo nie zrakom, ale tlakom a hmatom. To je to, čo sa vyučuje potom v tom číselu. Keď on mi tlačí príliš do mojej ruky, áno, tak ja si vykročím do strany, urobím úder s lakťom. Keď tlačí príliš do môjho zápestia, keď naopak tlačí príliš do môjho lakťa, áno, do môjho lakťa, tak ja ho pustím a vchádzam zápestím do neho. Čiže reagujem tlakom. Keď super mi bude chcieť strhnúť moje garde, to znamená, tu na mi zatlačí do lakťa, tu na naopak ma bude chcieť udrieť, tak ja ho zvrtnem celého. A je to vlastne reakcia na jeho podnet, áno? Zase naopak, teraz ja zatlačím do jeho lakťa, on zároveň udrie do mňa a zase reagujem. Takže z tohto to nejakým spôsobom vychádza, z tohto sú rôzne teda aplikácie, rôzne pohyby, rôzne bloky, rôzne údery. Niekto tu chodí preto, že si chce zlepšiť kondičku, niekto preto, že sa chce naozaj niečo naučiť. Ale vždycky je tam taká otázka o strachu a o hneve alebo o bojachtivosti toho konkrétneho cvičenca. Tým, že trénuje, tým, že chodí na tréning, tým, že sa učí techniky, tým, že vidí, že sa ich učí, že ich vie reagovať na supera, tak zároveň sa učí ovládať aj svoj strach alebo naopak ovládať svoj hnev. Pretože tým, keď niekomu ublíži, tak si uvedomí, čo spravil, čo urobí, čo sa môže stať. A naopak, keď sa naučí zase nejakú techniku, tak si uvedomuje, že aha, veď toto mi funguje, tak to sa môžem obrániť. Tréningom viem ovládať svoju myseľ, viem, čo si môžem dovoliť, čo si nemôžem. A na základe toho ma to učí byť rozvážny. Na základe Wing Chunu som sa stal rozvážnym a využívam túto rozvážnosť aj v bežnom živote. Môže to byť aj takto chápané, ale nejak nad tým sa nezamýšľam. Áno? Proste baví ma Wing Chun, robím to preto, že ma to baví, som v tom dobrý. Ľudia, ktorí ku mne chodia, tak vidím, že sa dokážu naučiť, že ja ich to dokážem naučiť. Takže jednoducho naplnilo mi to život a myslím, že je to v pohode.